Forza! Au, ty debil, som sa pichol kvôli tebe! Čo tu bliakáš? Čo tu bliakáš? Nevidíš, že makám? Že makám? Ty si presne ako jeden poštár u nás v Očovej. Ten raz tak zreval, že prastríkovi sklenené oko prasklo. A musel si ísť nové vyfúkať sám, lebo sa mu vianočná bambuľa nezmestila. To je pre teba, Karol. Pre mňa? Ale... Počkaj. To je nejaký veľmi čudný list. To nie je list, to je katalóg firmy Moravský rezník. Ja. Aký rezník, debil? Aký rezník? Čo? Hovorí sa rezeň. Rezník je po česky mesiar. A ty si po česky debil. Debil. Počkaj, a skade oni mali moju adresu? Toto je pre teba, Scarlett. Ó, ale ktože to našej Skajke píše? Ktože to... Že by nejaký ctiteľ, čo? Zase. Ale veď nie, momentálne žiadného nemám. No tak asi máš, Skajka, no tak asi máš. Cítim tú konvalinkovú vôňu až sem. Áno. Vykmášem ťa, jak vír jedľu, tvoje prsia i tvoju knedľu. Nádherná zamilovaná básnička, Skaja. Nádherná. A čo ty asi myslel tou knedľou? No ja vôbec nechápem. Ani ja to nechápem. Ľudia tomu nerozumejú. Ja som ti vravel, nepíš knedľu, daj tam buchtu, aj keby sa to nerímovalo. Ja to ste vy dvaja písali? Bože, to je trápne. No a čo? Ja som sa zasmial. Nie je to ohromne vtipné. A ty keby si pochopil, čo som myslel tou knedľou, tak by si sa zasmial tiež. Lenže ty si debil.